Veľmi dobre, Hare Krishna. Om Gyana Timarandasya Gyananana Svakya Shaksurun Niritam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manobhistam Sthapitam Yena Bhutale Svayam Rupa Kanamayam Dadati Svaha Padantikam Vandeham Sigaro Siyuta Pada Kamalam Si Gurum Vai Samamsta Si Rupam Sagra Jatam Sahagana Raghunatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Laita Sivisakam Vitamstha He Krishna Karuna Sindhu Hina Bandhu Jagatpate Gopesa Gopika Kanta Radha Kanta Namastate Chapta Kansana Gaurangi Radhe Vrindavane Swari Visabhanu Sutade Pranamami Hari Priye Vanchakalpaturu Vicha Kripa Sindhu Vyevacha Paditanam Pavanevyo Vaisnavibhyo Namo Namaha Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Un minuto. Minutko. Ah. Stop. All right. Takže v poriadku. It is nice to be with you Som again. S vami Wherever you are. Znova rád, nech už ste kdekoľvek. Somehow or other. We are all connecting. Nejakým spôsobom sa všetci teraz spájame. Yeah, lately I've been talking a little bit about a theme, and the theme has been the Gyana Plavenad, or the boat. Tak ja teraz sa držím témy, ktorá sa nazýva čln transcendentálneho poznania v Bhagavad Gite. Mentioned. Let's see this. Je to tam spomenuté? So, what's going on? Someone sent me. Čo sa deje? Niekto píše správu, nie, je to všetko v poriadku. So, the Gyana Plavena, the boat Gyana Plavena je čln transcendentálneho poznania, takže je to prostredníctvom tohto člnu transcendentálneho poznania, že môžeme prekročiť oceán a hmotnej nevedomosti alebo Sansara Sagar, oceán zrodenia a smrti. Zaujímavá vec je, že as soon as we are connecting to this sampradaya, že hneď ako sa napájame na túto sampradaju, tak budeme v tomto člne transcendentálneho poznania. And in that sense, we a v tom zmysle už nie sme v materiálnom svete. As soon as we are, in the boat, ale hneď ako sme v tom člne, tak to, čo sa udeje, že tri kvality hmotnej prírody budú stále vytvárať toľko vln v oceáne nevedomosti. Takže hoci sme v transcendentálnom procese, zároveň nás zmietajú tri kvality hmotnej prírody.
And I find that a very interesting a pre mňa je toto veľmi zaujímavá téma. The topic of us being téma toho, že sme v člne transcendentálneho, v transcendentálnom člne and really being out of the material a sme mimo materiálneho sveta. And at the same a zároveň zároveň also experiencing the, zažívame the zmietanie von materiálnej prírody. And as long as we're faithful, a kým sme verní tomu, že prijímame útočisko u transcendentálneho poznania, tak nemôžeme byť naozaj ovplyvnení tým oceánom, ako kým zostaneme v, na lodi, tak sme v poriadku. Samozrejme, nemusíme sa cítiť dobre, pretože ten čln sa kolíše, takže niekedy sme v transcendentálnom procese a máme trošku transcendentálnej choroby a necítime sa naozaj tak veľmi dobre. A niektorí sa, niektorí zozelenajú. Ale ten, ten stred tej lodi je najlepší, ako keď si na začiatku alebo na konci lodi, tam sa to najviac kníže. Ale keď si v centre lode, tak tam sa to hýbe menej na tých vlnách. Tam je božstvo Prabhupádu v centre. Takže my zostávame v centre na tomto transcendentálnom člne a kedykoľvek, keď sa cítime, že nás to príliš ovplyvňuje toto kolísanie člna, tak môžeme ísť do stredu toho člnu a tam je Prabhupád a jeho nohy a tam pri jeho nohách nájdeme obrázky všetkých gurov a oni sú tam všetci, tam v tom centrálnom bode, tam je guru Katvata, takže tento centrálny bod nás svojím spôsobom nám prináša úľavu v strede týchto vln a niekedy samozrejme je to je to ako po masle a niekedy sú tam seriózne vlny. To je povaha oceánu. Oceány sú týmto spôsobom nepredvídateľné veci. Ale jedna vec je istá. V oceánoch v týchto oceánoch dostaneme túto rozmanitosť. Tri kvality hmotnej prírody budú vždy prítomné v našom živote a nikdy nebudú neustále. Takže nemôžeme očakávať, že materiálny svet alebo materiálna energia zostanú konštantné alebo stabilné. Jediná stabilita v materiálnom svete je, že vieme, že tieto veci prídu znovu a znovu. Niekedy sú to pokojené okolnosti, niekedy rušivé okolnosti a tak ďalej. V poriadku. Takže pozerám tá dôležitá vec je nájsť svoju vnútornú hĺbku. A nájsť túto vnútornú hĺbku, ako som povedal, v centre, v strede toho člnu transcendentálneho poznania. Ale ja som to nasmeroval na Prabhupáda, ale samozrejme je tam aj Krišna. A príjmanie útočiska pri Krišnových lotosových nohách. To je naša neustála aktivita. A potom tie vonkajšie okolnosti, oni sú tam na to, aby nás odtiaľ zobrali preč. A áno, môj duchovný učiteľ raz zdôrazňuje jeden bod a to, že počas jeho školských dní bol učiteľ, afroamerický učiteľ a on hovoril
trochu s takým akcentom a ja vám poviem niečo, na čo budete spomínať do konca svojich životov, v poriadku, tak ja vám poviem niečo, čo, ja vám poviem niečo, čo si budete pamätať do konca svojich života, chcem, aby ste pozorne počúvali. A teraz hovorí, ste pripravení? Áno, sme pripravení. Všetko sa to nakoniec vyperie. A na toto budete spomínať. A ja vám hovorím, že na toto budete spomínať. Všetko to pri tom praní vyjde na vonok. A som si istý, že na to nikdy nezabudnete. Pri tom praní to všetko vyjde. No už keď sa to prvýkrát počul, tak som sa tak veľmi nad tým nerozmýšľal. Som si povedal, v poriadku, pekné, všetko sa vyperie. Ale ono to tak je. To je môj život. Pomaly, pomaly som začal nosiť tričko. A ono sa to akože vypralo. Pomaly si uvedomujem, že sa mi to deje. Jedna vec pre osobu, ako som ja, ktorá je náročná, je, že keď ochoriem, nenávidím byť chorý. To vám hovorím pravdu. Samozrejme, keď som veľmi, veľmi chorý, tak idem do postele. Potom v poriadku. A trošku sa mi to zlepší. A sa rozhodnem, že už som v poriadku. Buď som teda neskutočne chorý a z toho neskutočne chorého idem priamo do toho a teraz už som v poriadku. Ja nemám to rád, to štádium medzi týmto zotavovanie sa a to zotavovanie, nenávidím zotavovanie, pretože na tejto úrovni som v súboji medzi mojim telom a mojou mysľou. Ako pred pár dňami som bol s ajurvédskym lekárom, on mi povedal, iba oddychuj. Ako v poriadku, iba oddychuj. A to nie je také ľahké, jednoduché iba oddychovať. Ako v poriadku, ja oddychujem, potom sa zobudím a cítim sa stále trošku unavený. V poriadku, mohol by som si zdriemnúť a oddychovať viac, ale v jednom bode samotné oddychovanie už ma robí unaveným. V jednom momente už oddychuješ príliš veľa a potom si tupý a unavený a vtedy mi pomáha, keď idem niečo spraviť. Takže potom, čo mám dosť oddychu, tak idem a niečo spravím. Potom sa znova zobudím a príde nový život. Takže vždycky chodím, sa pohybujem, oscilujem medzi týmito dvoma bodmi. Momentálne robím takéto niečo. Takže nie som bol veľa na Facebooku, pretože som potreboval trošku akcie. Potom, čo som mal príliš veľa oddychu. Potrebujem to trošku dať do rovnováhy. Každý má nejakú svoju povahu. Ono sa to všetko vyperie. Všetci sme prinútení cez nejaký program v tomto materiálnom svete. Nemáme na výber. Toľko vecí sa nám jednoducho dejú našim osudom. A čo s tým spravíme? To sú tie vlny. Tie vlny nás berú ďalej. A my to musíme prijať. Áno. Toľký z nás sme zaseknutí v nejakej situácii.
A veľa s tým nenarobíme. Ale Krishna je teraz časťou nášho života. A je to tam, are finding our shelter. Kde môžeme nájsť naše útočisko. Somehow or other. Krishna. So he has different ways to turn. Takže rôzne spôsoby, ako sa obrátiť ku Krishnovi. For me, pre mňa kirtan je niečo, čo mi dáva život. I need to do. Ja musím robiť nejaký kirtan z času na čas. Aby som sa cítil taký s novou energiou omladený. To som spravil dnes, tak sa cítim teraz trošku unavený z toho kirtanu. Čo sa dá robiť, ale moja myseľ je šťastná. Predtým moja myseľ nebola šťastná. Moje telo bolo dobre oddychnuté, ale moja myseľ nebola šťastná. Teraz moje telo je trošku unavené, ale moja mysl je veľmi šťastná. Tak čo sa dá robiť? Väčšinou to takto býva. Ja vždy hovorím, keď to proste, keď to úplne, ako sa prekonám, tak vtedy sa cítim najviac šťastný. Samozrejme, moje telo sa vtedy cíti úplne vyšťavené. What do I mean? It all comes out. Takže čo ty myslím, že sa to všetko vyperie v tej pračke? To znamená, že my sme konfrontovaní s našim podmienením, my sme konfrontovaní s tou povahou, ktorú sme teraz získali. Všetci sme získali určitý stav vedomia. A toto vedomie je svojím spôsobom prekrýva naše pôvodné vedomie. Ako sa hovorí, že vietor a prejde cez posiel rúži a zdvihne také akože zoberie so sebou vôňu tých rúží a tak to zmení svoj charakter. Aj keď vietor sám o sebe má nejaký charakter, tak keď sa dotkne tých rúží, tak mení svoj charakter. Takže aj my sme teraz sme prijali tú vôňu života plného skúseností v materiálnom svete. A výsledok, že naše pôvodné ja do určitého stupňa je prekryté tým, čo sme takto ako vyzbierali alebo nabalili na seba. Takže áno, čo máme teraz robiť? Naša večná povaha a podoba sa postupne prebúza v Krišna vedomí. Postupne. Depending on our advancement, some hints of that may manifest. It's in a shakti, some sense of that begins to come. Nejak v ašakti možno vrúči naša večná identita sa začne objavovať, ale áno, niekedy o tom premýšľaš, pýtaš sa tieto otázky. Otázka je, čo v mojom charaktere je konštitučné a naozaj patrí k mojej večnej osobnosti a čo z môjho charakteru patrí k tej podmienenej povahe. Ako napríklad ja, Kadamba Kananda s vami, som tvrdohlavý. Ja som veľmi tvrdohlavý a je to veľmi náročné, aby mi niekto povedal, že čo mám robiť. Ja nepočúvam. Ako to je problém? Ja iba počúvam, keď chcem počúvať. A chcem počúvať, ak mi to dáva zmysel. Takže musíš ma presvedčiť s nejakými argumentami. Potom možno budem počúvať, keď tvoje argumenty dávajú zmysel. Ak nedávajú zmysel, tak to nebudem počúvať. Takže to je moja tvrdohlavosť. A ja to proste nespravím. A čo sa dá spraviť?
Takže je toto podmienená črta. Bol som predlhou dobou v predchádzajúcich životov veľmi poddajný, alebo bol som vždycky v materiálnom svete trošku na tej rebelskej strane, keď som bol kôň, ako očividne v jednom spred mnohých životov som bol kôň a bol som tvrdohlavý kôň. Myslím, že áno. Nemyslím si, že som bol skrotený kôň. Ťažko je pre mňa si predstaviť, že som bol skrotený kôň. Si myslím, keď som bol kôň, tak som bol rebelský kôň. V tomto živote mám guru a a myslím, že predtým som možno bol aj kanguru. kengura. A keď som bol kengura, tak som musel byť taká tvrdohlava kengura. Yes, definitívne. Čo sa dá robiť? So I have this takže ja mám tento intuitívny pocit, that part of my constitution, of my character is constitutional, že časť môjho charakteru je konštitučný a druhá časť môjho charakteru je podmienená. Je to tá vôňa, ktorú som pozbieral ako ten vietor. Takže je ťažko povedať, how much that is do akej miery je to tak? But one thing, you know, in our conditions. Ale jedna vec v našom podmienenom stave je, že keď čokoľvek prechádza cez našu večnú podobu. But as we are becoming more and more, ale ako viac a viac sa očisťujeme, tak to začína byť viac a viac výrazné. And that is of course. A to je naozaj to je v skutočnosti zaujímavé, myslím si. So yes, áno, takže ja cítim. Gradually connect. Tak mali by sme si postupne sa spájať s Krišnom. And to give up a vzdať všetku tú vášeň and all the affliction a všetko to, čo nás ovplyvňuje of the material energy. Z tej materiálnej energie. Táto materiálna energia nás ovplyvňuje toľkými spôsobmi. We are getting so emotional about the external sme tak emocionálni ohľadne tých externých vecí, tak veľmi nás ovplyvňujú. Tak nás odnášajú preč toľko vecí. Áno, takže teraz rozmýšľam. Potrebujeme viac prijatia. Potrebujeme viac prijatia, akože v poriadku čokoľvek si Krišna praje. Takže to znamená, áno. Even internally. Dokonca aj vnútorne. We have to more acceptance, not so overwhelmed. Že by sme mali by sa viac prijímať, nemali by sa byť tak veľa pohltení všetkými tými externými zážitkami. To je jedna vec. Certainly. To je iste how things all come ako out in the wash. Sa veci vyperú v tej pračke. Another thing of how things come. Ďalšia vec je, ako sa veci vyperú. So let's not talk about it. It's about our inner connection. Takže je to o našom vnútornom spojení s Krišnom. So, we stay close with Krishna. Now we have all our different natures. Takže máme rôzne povahy. Niektorí z nás majú viac kapacity pre čentovanie. Niektorí ľudia môžu naozaj čentovať veľa džapy. Oni zbožňujú čentovať veľa džapy.
Iní možno nie sú tie najväčší džapa spievači. Ale zbožňujú kirtan. Again, others, zasa iní, you know, they are not famous možno nie sú for chanting, 64 slavní rounds, tým, že by čentovali 64 kôl, ale sú známi tým, že si udržujú vzťah s Krišnou Prabhupádom v centre s mnohými ľuďmi, že sú veľmi sociálni a spoločensky spojení. Je to pravda, keď čentuješ 64 kôl denne, tak musíš dosť veľa času stráviť ďaleko od ľudí. Ja som to určitú dobu robil, krátku dobu robil, že 64 kôl som každý deň čentoval a počas tej doby, keď niektorí oddaní prichádzali môjim smerom, tak som sa rýchlo obrátil a išiel som opačným smerom, pretože som si povedal, tu prichádza oddaný. Ja teraz čentujem a on sa bude chcieť so mňou rozprávať. Ja takto neukončím nikdy svoje kola. Takže po nejakej dobe som si začal všímať, že kvôli tomuto čentovaniu 64 kôl som sa začal vyhýbať vajšnavom. To začal byť problém. Ja som si uvedomil, o môj Bože, tu som, čentujem to 64 kôl, ale kedykoľvek, keď vidím oddaného, tak si myslím, o nie, oddaný. A vtedy rýchlo kráčam opačným smerom. Tak som rozmýšľal. Že takto je to aj s tým čentovaním. Okay, v poriadku, so, takže čo som hovoril, prepačte, som čítal ten chat a zabudol som, čo som hovoril. To je problém. Anyway, nevadí. Ideme naspäť k tej hlavnej téme. A hlavná téma je naše očista. A 64 kôl. Ďakujem. Takže 64 kôl a nás tak ako rozptiluje od tých osobných spojení s oddanými. Takže kam sa sústredí? Niektorí sa sústredia na kirtan, niektorí sa vyhýbanie sa oddaným. Ďakujem. Áno, takže niektorí sa sústredia na to, že veľa čítajú. Niektorí sa sústredia. A čo? Neexistujú nejaké pevné a tvrdé pravidla. Niektorí neustále robia službu. To sú tie ťažné kone. Vždy ich vidíš v chráme, že niečo robia, bežia hore dole, ako vždy. A neexistujú nejaké tvrdé a pevné pravidlá. Je to ako na konci. My vidíme v nektári oddanosti popis, že rôzni oddaní sú známi tým, že sa zamestnávajú v 9 procesoch oddanej služby, ako Maharaj Parikshit je pre náčúvanie, Shravanam Shukadeva Goswami pre kirtanam. Prahlad je Smaranam, Vishnu Smaranam, že spomína na Krišnu, na pána. Sledeť bol to Pritu Maharaj na modlitby, myslím, že hej. Vandanam. O Bože, a kto je za Arčanu? Za Arčanu? Nepamätám si. Bol Prítu Arčanam? To hovorí Gopali. V poriadku. Akrura je Vandanam, veľmi dobré. Áno. Ďakujem. Takže takto týchto 9 procesov oddanej služby Pada Sevanam je Lakshmi Devi, Hanuman je Dasyam,
Sakyam, like Sakyam je Arjuna. And finally, Atmanivedanam was Ambarish. Ambarish Maharaj. And someone has posted. A někdo to tu sutra to tam celý ten verš dal. Děkujeme. Yeah. Anyway, so the point is there's different devotees. Takže that's what I try to point out. Ježe rôzny oddaní. Ja som chcel na toto poukázať. V písmech to môže vidieť, že rôzny oddaní môžu nájsť rôzne spôsoby, ako byť Krišna vedomý. So Krishna consciousness. Takže byť Krishna vedomý, to nie je stereotyp. But as long as we are taking shelter of ale kým príjmame útočisko v 9 procesoch oddanej služby, tak sme správne situovaní v tom člne transcendentálneho poznania. When we start to interact keď začneme interaktovať s materiálnym svetom, then we get on the deck. Tak sa dostaneme na palubu toho člnu. Takže pre kázanie to robíme. A samozrejme, tá paluba je klská a sú to aj vlny. Obzvlášť počas búrok musí byť človek pozorný, že je to také zradné, ako na takej jachte s tým mám ja skúsenosti, pretože jachty sú viac spojené s tým, že prichádzaš do kontaktu s vodou, než veľká loď. Na jachte ideš hore a dole na tých vlnách a tie vlny tiež prejdú trošku cez ten čln. Takže keď si na tej palube, môžeš byť udretý nejakou vlnou. Preto na jachte, na mori, tá vlna ťa môže zmiesť z člnu. Preto my máme také kolesa alebo takú líniu života. Aha, že máme také ako keby povrazy tam, že aj keď ťa strhne tá vlna, tak stále zostaneš vysieť na tom člne. Takže keď si na tom klskej palube, je dobré mať takýto povraz, ktorý zachráni tvoj život. A pre nás takýto povraz je spoločnosť oddanými, keď ideme von do materiálneho sveta a združujeme sa s materialistami, tak potrebujeme tento povraz spoločnosti oddaných ako spoločnosť, inak veľmi ľahko nás to môže prekonať. A preto nejakým spôsobom tam musí byť prítomné toto spojenie, ktoré nás vyživí. Ak si myslíme, že tam budeme len žiť a vďaka vlastnej sile v strede materialistickej spoločnosti iba v Krišna vedomím, ktoré je vnútri v nás, tak to môže teda začať spochybňovať, dosť to môžeme spochybniť. Musíme pochopiť, že čokoľvek, čo robíme v Krišna vedomí, robíme milosťou oddaných. Takže toľko rokov prešlo a počas všetkých týchto rokov sa nám udiali rôzne veci. Prichádzame do kontaktu s oddanými a oni nám hovoria, že by sme mali mať kantimalu, že by sme mali nasledovať princípu. Oni nám hovoria, že by sme mali nosiť tila a že by sme možno mali začať nosiť nejaké oblečenie ako oddaní a robíme všetky tieto veci a prejdú roky, dostaneme zasvetenie jedno, dva, toto, tamto. Získame nejaké uznanie, možno začneme byť akože považovaní za senior, staršieho oddaného. Senior Vaishnavas and senior citizens. So gradually. Takže postupne táto seniorita, alebo to, že začneme byť taký akože starší, získavame duchovnú váhu a možno aj telesnú váhu. Takto.
time is doing its work. Čas robí svoju prácu. Čo môže povedať? So, but. Ale. But it doesn't mean to neznamená, that we are not being purified. Že sa neočistíme. Pavaninam manissinam. Pavaninam manissinam. It is said that je povedané, že dokonca aj tí, yes, even great saints, dokonca aj veľké sväté osoby stále sa očisťujú. So there's always further purification. Takže vždy existuje ďalšia očista. We are just going through more and more. Prechádzame cez viac a viac. And a stále, you know, you see like the story vidíme ten of príbeh o Chitraketu Maharajovi v Bhagavatame v 6. speve. Chitraketu Maharaj bol král, ktorý nemal deti. Mal veľa žien a stále nemal syna. A on veľmi chcel syna, pretože bol král, chcel nasledovníka. Narada prišiel a Narada mu dal požehnanie. Povedal, áno, budeš mať syna, ale tento syn ti prinesie obidve. Aj bolesť, aj potešenie. Král povedal, a to je normálne, každý syn prináša aj bolesť, aj potešenie. Vezmem si ho, čo môže spraviť. Aspoň bude mať syna. A on mal syna, ale to, čo sa stalo, že tie spoločné manželky začali byť veľmi žiarlivé a oni to dieťa otravili a to dieťa zomrelo. Bola to veľká katastrofa. Chitraketu bol veľmi, veľmi rozrušený. Bol veľmi vyšokovaný. Ale Narada to dieťa oživil a to dieťa začalo rozprávať. Narada povedal, ja som ťa zavolal naspäť, pretože tvoj otec a matka, oni nemohli zniesť odlúčenie od teba, hovorí môj otec a matka, ktorý? Ja som mal toľko otcov, toľko matiek. Potom Chitraketu začal byť odpútaný a stal sa veľkým oddaným. Potom on získal špeciálne lietadlo ako dar od pána a s týmto výmanom, s týmto lietadlom mohol lietať na vyššie planetárne systémy, tak on išiel do vyšších regiónov vesmíru a tam je Shiva a Parvati v strede oddaní, v strede mudrcov a pán Shiva a Parvati boli obaja nahy a ona sedela v jeho lóne a všetci mudrci boli okolo nich. Takže Chitraketu povedal, aké úžasné, že Shiva a Parvati môžu takto sedieť v strede tých oddaných. Takže Chitraketu nemyslel nič kritické, ale on povedal, aké úžasné, ale Parvati sa to nepačilo. O, ty si kritizoval pána Shivu a bol prekliaty. Toto nepatrí mentalite oddaného. Toto je démonská mentalita. Tak nech si démonom. Takže Vritrasura sa narodil. Chitraketu sa stal Vritrasurom. Takže aj ako Vritrasura, hoci bol oddaným, ale teraz v démonskom tele a nepriateľom Indru, tak bojoval s Indrom a mal byť zabitý Indrom. Indra sa ho bál, nechcel s ním bojovať. A Vritrasura, poď, ty to dokážeš, ty ma môžeš zabiť, použ svoj hrom. Indra utekal a Indra utekal a Vritrasura hovorí, nie, použij ho, neboj sa, použij ho, bude to fungovať a nakoniec ho použil a aj to fungovalo a tak ďalej. A Vritrasura bol veľmi, sa mu uľavilo, pretože on sa chcel vzdať tohto tela. Takže keď to čítame v tých významoch, čítame ako Vritrasura, hoci bol oddaným, stále musel byť očistený. A že Krišna spravil veľa
aranžmánov pre neho, aby veľmi rýchlo bol očistený predtým, než sa mohol vrátiť späť k Bohu. Takže my všetci prechádzame cez toľké očistenie. Stále sa to všetko v tej praščke vyperie. Hoci aj keď sme v tomto Krišna vedomom hnutí a sme v člne oddanej služby, hoci sme upevnení v našom duchovnom živote, je to tak. Takže je to zaujímavé. Áno. So health is a big test. Že zdravie, to je veľká skúška, ktorej musíme všetci čeliť, keď nás zdravie spomaluje. A keď sa teraz popozerám, viem veľa o vás a viem aj niečo o niektorých zdravotných problémoch, niektorých z vás. Niekedy je to ako úžasné, že ja si spomínam, vidím tu Savia Sači Prabhuá. On v jednej dobe bol veľmi chorý. On bol v Južnej Afrike a on dostal nejaký druh tuberkulózy, ktorá bola veľmi nákazlivá, ktorá bola rezistentná antibiotikám, a oni ho uzatvorili v izbe ako karanténu. Koľko? Asi 6 mesiacov alebo dlhšie? Bolo to veľmi intenzívne. To bolo ako odsúdenie do väzenia. Akože a teraz si vo väzení. On to prežil. Ale bol to zážitok. Niečo, čo tak ľahko nezabudne. Niekto sa mi snaží volať teraz. Okay. One second. I just need to answer this thing. Iba sekundičku, musím odpovedať na túto vec, iba moment. Hare Krishna. So we all get our. Takže my všetci dostaneme toľko aranžmánov pre našu očistiu. Nikdy nevieš, čo ti Krishna pošle. Anyhow. Nie, už je to tak či tak. But the real thing is. Ale tá skutočná vec je, že sa máme upevniť. Zasústrediť. Máme sa pripevniť k nejakému záväzku. Najskôr záväzok voči Prabhupádovi, že budeme skutočným nasledovníkom Prabhupádu. A samozrejme, to začína s verným čentovaním našich 16 kôl a že 4 regulatívne princípy nasledujeme striktne a snažíme sa zobudiť skoro ráno. A snažíme sa rozvinúť rešpekt voči Vaishnavom a viac a viac spraviť nejakú službu pre Krishna vedomú misiu a investovať do toho, aby sme boli veľmi úctiví ku všetkým oddaným a takto sa dať do jednej línie s učením Šrilu Prabhupádu a naučiť a zistiť viac, o čom je toto učenie a reprezentovať ich našimi slovami, našim životom. Toto sú tie veci, ktoré sú tu. This is very, very. To je veľmi, veľmi vzácne, cenné. So we are trying to become. Že snažíme sa
a byť viac zakorenení v našom Krišne vedomí. A čím viac sme zakorenení, tým menej sme ovplyvnení vlnami, ktoré hádžu tým člnom. Ale samozrejme, vieš, vlny stále môžu hádzať tým člnom. Stále nás môžu ovplyvniť, čo môžeme spraviť. And sometimes a big wave comes. Vlny a niekedy prídu aj veľké vlny, nečakanie. Takže čo môžeme spraviť? To je povaha of our yeah of Krishna vedomia. We just accept. A my to jednoducho príjmeme. We learn to adjust to it and to učíme sa k tomu prispôsobiť. Samozrejme, keď nás udrú veľké vlny, budeme zápasiť, ale stále sa vrátime ku Krišnovi. Takže takto duchovný život je plný zápasu. Ale my sa obracáme ku Krišnovi znova a znova. Je to tam, kde nájdeme našu silu. I am happy to be with you. Som šťastný, že s vami môžem byť. And to see that you are all here. A vidieť, že vy všetci ste tu teraz. I am I'm just now looking quickly at. Ja sa teraz rýchlo pozerám na tie stránky. Because it's to je veľmi pekné. I always like to look at. Ja sa vždy rád pozerám, kto tu je. Je tu veľa ľudí. Super. To je super pekné. So I'm going to look a little bit at your what about the case of married devotees? How far can husband and wife support each other? Oddaných, čo sú zosobášení, ako sa môžu manžel s manželkou podporovať, čo sa týka spoločnosti, tak môžu sa veľmi podporovať, k tomu neexistuje žiadne obmedzenie, oni sú spolu. Uctievajú Krišnu. Majú doma božstva, starajú sa o ne. Majú v dome Bhagavatam, čítajú, načúvajú. A takto. Je tam kirtan. So they can preach. Môžu spolu kázať, môžu spolu robiť programy. Že manžel a manželka môžu veľmi podporovať jeden druhého, môžu pozývať hosti do domu. To je veľmi dôležité. How much is fearlessness involved? Do akej miery je to, že nemáme strach, zapojené do toho, že máme vieru? Yeah. To be fearless is byť bez strachu. Is not so easy. Nie je také ľahké. Be free from fear for certain things. Môžeme byť oslobodení od strachu. But od niektorých vecí, ale strach can come in many forms. Strach môže prísť v mnohých podobách. Like we can see, some people are. Ako vidíme, niektorí ľudia sú v jednej situácii odvážni a vystrašení v inej. It's we in this. In these virus days, v týchto dňoch vírusu sme videli zaujímavé reakcie. Rôzni ľudia majú rôzne odpovede. And isn't fear also, a nie je strach tiež mechanizmus? Tak ako bolesť. Right? I mean, bolesť je mechanizmus. Nie je to len bolesť samotná o sebe,
Ale je to tiež varovanie, že naše telo potrebuje nejakú špeciálnu starostlivosť a pozornosť a ochranu. Rovnakým spôsobom je aj legitímny strach. Keď sa príliš priblížim na okraj útesu, tak cítim nejaký strach. And it keeps me away from the edge of the cliff. A drží ma to ďaleko od toho kraja útesu. Takže strach je zdravé varovanie. A tak ďalej, a tak ďalej. Fear, samozrejme, na hlbšej úrovni môžeme vidieť Prahláda, ktorý bol totálne bez strachu. A jeho viera bola tak silná. Nič, nič ho nemohlo ovplyvniť. Takže samozrejme, viera Prahláda Maharadža bola tak silná, tak hlboká, že on bol úplne bez strachu. Aj keď Prahláda hodili do jamy s hadmi, on bol bez strachu. To môže byť veľmi, veľmi náročné takéto niečo ako napodobňovať. Takže čo spravíme, keď je strach prítomný? Pokiaľ by ma hodili do jamy s hadmi, určite by som mal strach. Ale my sa obracáme ku Krišnovi. Takže kedykoľvek, keď je tam prítomný strach, obrať sa ku Krišnovi. A potom v poriadku to nám môže pomôcť prekonať ten strach. Potom môžeme dosiahnuť Krišnu. A môžeme si uvedomiť, je to na ňom. Nech už sa udeje čokoľvek. Takže čím viac sa obraciame ku Krišnovi, v dobe, keď máme strach, tým viac náš strach môže ustúpiť. To je naše riešenie na toto. Byť úplne bez strachu je tá najpokročilejšia úroveň. Ale v takom väčšom obraze, áno, strach smrti je smrť je strach. A viete, musíme hlboko zrealizovať Bhagavad Gitu a večnosť. Myslím, že si musíme pripomenúť znova a znova, že smrť je iba zmena oblečenia, že duša nezomiera. Že je to niečo, čo si musíme veľmi, veľmi hlboko a poriadne zapamätať. Takže cítim, že od môjho zasvetenia tú povinnosť vyvinúť pripútanosť ku Krišnovi, že to je základ všetkého. Ja som zvýšil svoje kola, snažím sa čentovať pre potešenie Krišnu a čentovať s láskou. Trvá mi to viac času. Bojujem s mojím dennou rovnováhou a zdravím svojho tela, ale keďže mám iba spoločnosť oddaných cez Zoom, tak môj život to veľmi zlepšilo za posledné týždne. Takúto sadanu potrebujem, aby som mal fixovanú pozornosť. Možno iba teda možno je to iba zápas mojej mysle. No a zasvetenie je veľmi hlboká záležitosť. Keď a správne prijímame zasvetenie v našom srdci, robíme v našom srdci veľký záväzok v ten deň. V tej dobe hovoríme, Krišna, som tvoj.
A tento duch, toto nie je jednorazový sľub. On tu s nami zostáva. Krišna, som tvoj. A samozrejme, snažíme sa to spraviť aj, aby to bolo zmysluplné. Zároveň potom zasvetení stretneme sa vy seba. Naše podmienené ja, naše nedostatky, ako sa s nimi vysporiadame. Takže to tam tiež bude prítomné. Takže, pretože sa stretávame aj s našim podmieneným ja, a na druhej strane máme ten záväzok, o Krišna, ja som tvoj. V tomto sľube cítime ako taký obnovený zmysel snahy prekonať náš podmienený stav a seriózne sa o to snažíme. Na druhej strane to podmienené, ten podmienený stav je tam tiež prítomný a niekde to budeme musieť vybalansovať. Nemôže byť viac, než sme. Ale je to tak. Je to silné a očistné. Prarabdha karma. Nie parabdha. Prarabdha karma. Prarabdha karma. Prarabdha karma. Gurudas je tá manifestovaná karma. Karma je tá karma, ktorá sa v našom srdci uchová, tá, ktorá sa neskôr manifestuje. Ja som pozeral tento dokument, ktorý objavoval život po smrti, akože tam bola schopnosť sa stretnúť s tými, ktorí už zomreli, aby mohli poslať nejaké správy pre tých, ktorí sú nažive. Takže bude tam ďalšie telo potom s ďalším spojením, a ktoré nebude mať spojenia s ľuďmi z predchádzajúcich životov. Ako na to pozerajú vedy? Áno, takže duchovia môžu stále tu byť a môžu komunikovať. Takže existuje veľa druhov, veľa ľudských bytostí, ktoré sa stanú duchmi a môžu s nami komunikovať, ale iní sa posunuli ďalej do ďalšieho tela a tak ďalej. Krišnovým arašmanom si nepamätáme naše minulé životy, keďže by to bolo na nás príliš. Ale keď sú nejaké v našich životoch, nejaké skúsenosti z minulosti, ktoré sú príliš silné, ako sa môžeme posunúť vopred Krišna vedomým spôsobom? Krišna o nás očistí. Možno sú tam nejaké veci z minulých životov, ako niekto môže mať veľký strach z vody, pretože v minulom živote sa stalo niečo s vodou, ale to je v poriadku, my sa očistíme odanou službou, že potom to vôbec nás už netrápi. Nemusíme sa tým trápiť. Máš rád, že chcel by si, aby tvoji žiaci posielali mesačné správy a takto zostali s tebou v kontakte? Alebo ako by si chcel mať kontakt so svojimi žiakmi Bhakta Denus? To dosť záleží na tých jednotlivcoch, ale niektorí ľudia mi posielajú mesačné reporty a to je dobré. Takže mám trošku individuálnych vzťahov s rôznymi ľuďmi. Áno, ale rád by som počul od každého z času na čas. Nemusí to byť mesačná správa, ale aspoň zostaňte v kontakte. Zostaňte v kontakte. Ak si to pomôže, že napísať mesačnú správu, mesačný report, tak ho napíš.
Takže je naše podmienené a ja falošným egom? Áno, to je falošné ego. Satyarány, trošku o témy, ako máme odpovedať na oddaných, ktorí silne cítia, že uctievanie pána Narsimhadeva by nemalo získať veľa pozornosti, pretože majú pocit, že to nie je Ishtadev. Môžeme ukázať veľa bodov, ale zdá sa, že je to úplne zbytočné im všetko prezentovať. Takže sú dva hlavné argumenty. Jeden je, že Sri Chaitanya Mahaprabhu uctieval pána Narsimhadeva. Takže tam to máš. Sri Chaitanya Mahaprabhu určil tento štandard, on uctieval pána Narsimhadeva, takže my by sme mali robiť tak, ako to robil on, takže tiež by sme mali uctievať pána Narsimhadeva. Ďalšia vec, že Prabhupád uctieval pána Narsimhadeva a Prabhupád začal tú pieseň a dal to po tých arati a tak ďalej. A pána Narsimhadeva dal dosť centrálne do nášho hnutia, takže tiež si všimneme, že keď uctievame pána Narsimhadeva, tak ho vždy uctievame v kombinácii s Prahladom. A Prabhupád mal veľmi rád tie modlitby Prahlad Maharaja Narsimhadevovi, takže Prahlad je veľmi dôležitá osobnosť. A keď pristupujeme k pánovi Narsimhadevu, zároveň prichádzame k Prahladovi, pozeráme na jeho modlitby a jeho nálade a to nám dá veľké požehnanie. Srila Bhakti Vinod Thakur nám dáva a vysvetlenie, prečo uctievať pána Narsimhadeva tým, že hovorí, že on je Vignavinasan. On je ten, ktorý odstraňuje prekážky. Takže on ide do Narsimhapály, aby tam uctieval pána Narsimhadeva, aby sa mohol očistiť, aby v skutočnosti mohol uctievať Radhu a Krišu, takže my by sme mali uctievať pána Narsimhadeva. Otázka o kirtane, takže odporúča sa robiť kirtan sám. Ak tam nie je nikto, kto by sa pripojil, povedať napríklad 30 minút, hodinu denne, alebo mali by sme radšej stráviť čas čítaním a robiť niečím iným, ozvlášť v brahmačari ashrame. Ja si myslím, že keď tam nie je nikto, čo by sa pripojil ku kirtanu, robiť kirtan sám je pekné, ale aj nejaké čítanie. Si na Radhadeši a budeš tam? Som na Radhadeši, ale neviem, či tu zostanem. Čo môžem k tomu povedať? Môžeme každý deň byť. Každý deň s tebou byť v kontakte. Karuna Sindhu snažil si mi párkrát volať, ale nemohol som sa s tým vysporiadať, že tak veľa na to odpovedať. Tak prepáč, že som nezdvihol. Tak som nezdvihal ti. Mark sa má lepšie, ale teda a mysel a duch má dobrý, ale teda hrlu sa moc nedarí. Či je nejaké liek alebo nejaké bylinky, ktoré by mu mohli pomôcť, aby sa postaral o to hrdlo, tak môžeš kloktať slanú vodu. To je dobrá vec. Trošku medu si dávajú, ale myslím, že to je záležitosť pre kafu. Hrdlo. Trošku veľa kafy, keď máš v hrdle. Áno, takže COVID je taký. To necháva trošku zbytkov. Môže to nejakú dobu trvať, kým sa od toho nejak ako oslobodíme. Takže je tam para je dobrá a tiež je tu Venuja. A Venuja je na tomto čete a ona je veľká expertka v liečení čínske bylinky a ďalšie iné typy miestne bylinky a tak ďalej. A ona je veľmi dobrá liečiteľka.
Takže pozrite sa na chat a napíš osobne do Venuji a ona môže mať pre teba nejaké riešenie. Môžem sa spýtať niečo o sanskare, prosím? Je sanskara niečo, čo musíš žiť? Pretože je to tvoj osud, takže keď najlepšie využijeme všetok potenciál Krišna vedomia ako živá bytosť, a tak sa vyhneme samskaram, ale keď veríme v osud a nemáme žiadnu vieru v osobnú snahu, tak sa staneme obeťou našich samskár. Takže samskára je tiež význam a hlbokého dojmu. Môžu byť dvoch druhov, takže sú to hlboké dojmy, ktoré prichádzajú sami od seba ako výsledok našej karmy alebo špeciálnej milosti Krišnu. Určité veci, cez ktoré musíme prejsť. Takže to by mohlo vybudovať sanskáru, ale väčšinou používame toto slovo, že chceme namiesto priniesť nejaké pozitívne veci, že vytvárame sanskáry, takže snažíme sa vytvoriť nejaké pozitívne sanskáry. Ešte si teda umiem ruky. Takže snaž sa robiť nejaké pozitívne veci a vybuduj to na pravidelné cvičenie a potom to budú silné sanskáry, ktoré ťa nadvihnú ponad osud. Ako vieme, či naša povaha je konštitučná alebo, alebo podmienená? To je veľmi náročné vedieť. Ale ako sa viac a viac očistíme, tak budeme vedieť lepšie. Ja som počul, že naše anarty sa očistia, keď sa zapojíme do oddanej služby. Ale všimla som si, že tieto anarty nás držia ďaleko od toho, aby sme sa očistili, od toho, aby sme sa s Krišnom nejak spojili. To je ako keď dáš do veľkého voku, dáš tam maslo a hore začne byť pena a my ju s lyžičkou dáme. Preč, tak je to veľmi čisté, ale za nejakú dobu je tam nová pena a znova to musíme dať preč. Takže niekedy sa zdá, že sme očistení a potom znova príde nejaká pena na vrch. Takže tak toto očisťovanie pokračuje ďalej. Niekedy to vyzerá, že sme sa očistili, ale prídu nové anarty na vrch. Takže to anartany vrity takto pokračuje ďalej. Ako keď z masla robíš ghi a postupne sa vyčistí. Takže nie, my sa očisťujeme. A ono nás to nedrží ďaleko od toho, aby sme budovali vzťah s Krišnom. Takže teraz náš vzťah s Krišnom je, že sa snažíme očistiť. Ako sa môžeme dostať na tú úroveň viery, že necháme naše vlastné ideje a plány len tak? Ja chápem teoreticky tento koncept, ale ako plne sa odovzdať a ako to robiť každý deň? Áno, my stále robíme plány pre Krišnu, ale keď nefungujú a osud to vezme iným smerom, tak to jednoducho príjmeme, nezostaneme a nevyhnutne príliš pripútaní k tým plánom, ktoré sme nedokázali zrealizovať. Ďakujem, že spomenuli zdravie. Takže táto COVID už mesiac sa mi ťahá. Musím to balansovať medzi myslou, osobnosťou, ktorá chce veci a mojim telom, ktoré ma limituje, nejaké návrhy. Áno, stále to balansuj ďalej, takže sem tam niečo rob, ale a nie príliš veľa veľa oddychuj. Ja som čentoval džapu s inými oddanými názvami, ale neskôr rada čentujem sama, pretože sa chcem sústrediť na svoje čentuje, pretože ma to vyrušuje, keď čentujem v skupine. Je to v poriadku čentovať sam? Áno, tiež čentujem sám. Ale vieš, niekedy je to dobré čentovať s oddanými. A Manju Bhasini má živú otázku. Okay. V poriadku.
My sme mali v Rindavan Parikram, ale minulý rok to bolo zrušené kvôli covidu. A tiež, keď počujeme tvoje lekcie z Parikramu, tak nás to odlúčenie sa mi ešte zvyšuje. A jeden starší odtiaľ povedal, ja nemám vieru v moje božstvo, ináč by sa toto nestalo. Nie, ja si to nemyslím. Ja si myslím, že odlúčenie, že to je normálna vec. Nie, nesúhlasím s tým. Myslím, že... Nie. Nie. Čo ty myslel ten starší oddaný? Je to taká... Je to taká poznámka, čo až trošku metie, lebo všetci sme cítili veľa odlučenia od mnohých veciach. Ja som cítil odlučenie od pána Jagannathara z Ratayatri, od mnohých oddaných a divokého kirtanu. Ja som cítil odlučenie od oddaných po celom svete, ktorých často vydávam. Takže toľko odlúčenia, čo robiť. Bol to rok plný prílišného odlúčenia. Manjubhasini hovorí, že nemá otázku, že náhodou len zvihla ruku. Hare Krishna, drahý Guru Maharaj, takže budeš si dávať COVID vakcínu? Yashashvini je lekárka. No tak vieš, ja nie som veľmi nadšený z takýchto vecí, ale myslím, že tie vlády, je, že ak chceš cestovať, budeš musieť si dať COVID vakcínu. Takže ja nevidím, ako by som tak ľahko mohol to obísť. Keďže cestovanie je môj život a nechcem z toho zatiaľ ako to nechať tak, takže áno, ja rozmýšľam na to vakcínu a išiel by som do toho. Tá jediná vec, ktorá ma teraz zaujíma, je, ako často si to budeš musieť dávať. A keď si to budeš musieť dávať ako ročná, každý rok, alebo častejšie, tak sa začneš čudovať, čo ti... Tak sa začneš zaujímať, akože čo to bude tebe robiť. Je to niečo, čo ma teda ako trápi. Takže nie som veľmi nadšený, ale čo sa dá spraviť každých 6 mesiacov? Ona hovorí, to je strašidelné, to je veľa každých 6 mesiacov. Takže dosť veľa. Takže teraz... I may not go for it. Asi do toho nepôjdem. Anyway, should have some antibodies. Mal by som mať nejaké ako protilátky v sebe vybudované. How to understand the statements? Be conscious before being Krishna. Ako pochopiť tento výrok? Buď vedomý predtým, než Krishna vedomý. Buď vedomý znamená buď v kvalite dobra. Jednať v kvalite dobra je, že buď taký rozvážny a jednaj zamerným spôsobom. Nebyť vedomý znamená byť kontrolovaný z mysli a mysl, čo je veľmi prítomné v kvalitách vášne nevedomosti, ale byť vedomý znamená byť rozvážny a jednať vhodne podľa toho, ako nám nariaduje písma. Preto byť v kvalite dobrá, buď v kvalite dobrá, a potom je to ľahšie byť Krishna vedomý, to je pravda. Hare Krishna. Hare Krishna Divya Gita. Well, vitaj. All right, so now I've sort of answered all your questions. Takže teraz som odpovedal na všetky vaše otázky určitým spôsobom. Spravil som dlhý kirtan na Facebooku. So I feel that. Ja to teraz cítim. Yeah. I thank you all for, ja vám ďakujem všetkým za to, že ste tu boli. I'm very happy som veľmi šťastný, a že môžem mať tieto týždenné stretnutia. With the interest of the mind.
Zaujímavé. And thank you, Zoltan. Ďakujem, Zoltan. And Amit Singh. A Amit Singh. Thank you. Ďakujeme. And thank you, Lisa. Ďakujeme, Lisa Jayadev. Wayne Binlin, yes. Shaila Vasini. Teraz už každý píše, ďakujem, ďakujem. All right. Yeah. So I wish Takže ja vám prajem a very good evening and I also wish you nebolo počuť, že čo? A tiež vám prajem a good week. Dobrý týždeň. You know, asi dobrý víkend predtým a že tiež aj dobrý týždeň nejakým spôsobom. Nice pekný with, týždeň. Nice worship s pekným uctievaním božstiev. Nice pekné čítanie Bhagavatamu, nice pekné čentovanie Bhagavatam, alebo načúvanie Bhaktivedanta Vedic Bhagavatam. Je táto Bhaktivedanta Vedská kniha library.org. It has nice audio. Má to pekné audio knihy. Bhagavad Gita, Bhagavad Gita, Bhagavatam. Someone can Google that, you know, and post it on the link. Niekto by to mohol vygoogliť a dať tam ten link Bhaktivedanta Vedic Library. .org a môžem to teda, je to veľmi pekné, môžem vám to odporučiť. Ja počúvam Krishna knihu niekedy, teraz som počúval Bhagavatam. Takže už tam máte ten link, môžete to vidieť, ďakujeme Nityananda. Prosím, pozrite sa naň. A kopírujte si to. Ak ste to teda ešte doteraz nenašli, pretože sú tu pekné nice opportunity to just príležitosti to iba počúvať Prabhupádovým knihám a s tými so významami je to kompletné. Takže počúvaj tým veršom a výkladom, nice. Že to je pekné. Yes, it is quite je to dosť pekné. It's like je to ako čítanie. So, I find it useful. Takže pre mňa je to veľmi praktické. Možno aj pre vás. Okay. V poriadku. Now I'm gonna escape. Teraz odídem. Hare Krishna.